bude vzadu tam na lúky. Tam niekde by to malo byť. Detský dve. Ale ja už nemám 15, tento rok mám. Ako má povolenku? No tak už 5. Mama nevie, no. 40. Aha, tu máš megafón. Ľubo. 53. Ďalšinka tam. Rozota. Píšeme. Daj. Na potulkách to tyčí. Meter, zmeraj. 4-4. Ja mám toto. 4-4 meral som. Naozaj. Tu je meter. Fakt? Hej. Nemusel ani sieťku babrať. Tu ideme. Rozhodca. Kde je? Nie rozhodca. Čo? Tu je. Nerád. Nerád. Čo robíš? Teraz prvá. No, pekný. Skryjem prsty. Ale tak vieš, do 40 možno. Bude ako keď mal beka. No, nebude. No, 20. Číslo 80 rovných. Rovných 80. Áno. Tu sa chytá poltári na preteku. Hej? Dá je to tam pekný. Taká je situácia, no. Dobre, je to OK. No, ja to beriem. Ale daj mi to proti. No, vidíš. Nič nechytajú, len sedia. Tak, nejde. To vidíte, ako ďaleko hľadom, čo? Čo? No. Blízko. To je ten prieskumník. To máš videl aj sobotu v Učenci. Hej. Kde behal. Ako teraz nič nechytajú. Keď spadnem ja do vody. Modný ma. Malý je síce, ale je. No, kde je? Aha, tu je. Tu je.
Som mi odráža. Nechce sa mu. To je had. Zachoví sa to chytá, keď má kaučov. Tento by aj mohol byť. Mohol by byť mierečný. No, dôchod sa. To snažili. Pedro, ja som ti šťastie doniesol. No, vidíš? No a keď som iba okolo prišiel, už som vedel, že Môže chytíš. koľko má? 42. Mne sa to páči, tieto listy sa mi páčia krásne. Ale tuti, no, od tej roky, keď už máme 50. No, však vy im dáte, on nezabrať. No a čo? Koľko? Hodnotenie pretekov? Či vyhodnotenie pretekov? Vyhodnotenie pretekov. Preteky v love kapra na vodnej nádrži Uhorské. Pán Machyňák, pán Cihelský, ktorí sa totálne zabezpečili tento pretek, aby bol úplne bezproblémový. Takže pristúpime vlastne k vyhodnoteniu tohto rybárskeho preteku. To znamená, najskôr vyhodnotíme dospelých. To znamená, na 5. mieste sa umiestnil Bydlo Ondrej s počtom bodom 179. Poprosil by som Bydlo Ondrej. Na 4. mieste sa umiestnil Hryň Peter s počtom bodov 212 bodov. Poprosil by som Hryň Peter. A na 3. mieste sa zúčastnil Oravec Štefan s počtom bodom 236. Umiestnil sa Oravec Štefan. Gratulujeme. A tu máme Hryňa Petra. Gratulujeme. Krtom ho dávaš. Vy ste v zábere, nie ten človek. Výborne. Na 2. mieste sa poprosil by som Zachubera Henricha, ktorý zabodoval s počtom bodov 257. Gratulujeme. A na 1. mieste sa umiestnil pán Kamil Uhrík s počtom bodov 512. Gratulujeme. Pán Uhrík s počtom bodov 512. Ďakujeme pánovi primátorovi mesta